Výstava 7x7, 7 slobodných úvah o umení, je svojím názvom parafrázou stredovekej predstavy o 7 slobodných umeniach. Pritom ale ide o výsledok jedného internetového projektu. My keď sme boli pred rokom konfrontovaní s celkom novou situáciou, pandémiou, zatvorenými kultúrnymi inštitúciami, rozhodli sme sa ponúknuť našim návštevníkom obsah Múzea umenia vo forme takých malých kolekcií pozostávajúcich zo 7 obrazov alebo 7 aspektov, 7 motívov na obrazoch, sochách, umeleckých dielach, ktoré kurátorky a kurátori Slovenskej národnej galérie skomentovali úvodom a potom jednotlivými textami k dielam. Takýchto kolekcií medzičasom narástlo na internetovej platforme Slovenskej národnej galérie takmer 50 a 7 z nich sme sa rozhodli zhmotniť aj vo forme klasickej výstavy, čiže s originálmi. Našťastie bohaté fondy našich depozitárov nám na to ponúkli relatívne veľa možností. Zas na druhej strane treba priznať, že riešime aj pomerne komplikovanú finančnú situáciu, keď všetky tieto kultúrne inštitúcie nemajú dostatok prostriedkov na to, aby svoj program robili ako za normálnych čias. Nič na tom, kolekcie sedmičiek si žijú svojím životom na internete a zároveň majú takúto, podľa mňa aj veľmi vznešenú a veľmi pekne pripravenú výstavu, kde aj návštevník, ktorý zrovna nie je priateľom digitálnych technológií, má v každej tej sekcii možnosť počuť priamo od kurátorky alebo kurátora taký stručný úvod, plus tie základné citáty z internetovej verzie sú tu prítomné takýmito textami priamo na stenách. Táto sekcia je napríklad venovaná jedlu v galérii alebo v Múzeu umenia, čo nám okrem iného poskytlo možnosť prezentovať po dlhom čase aj Campbellové polievky od Andyho Warhola z nášho fondu. Ale zase oproti ním je vystavených niekoľko diel klasického barokového maliarstva a tieto kombinácie sme veľmi radi využívali aj v iných sekciách, zvlášť keď aj z priestorových dôvodov sme niektoré z nich museli skombinovať. To sa stalo aj pri tejto sekcii, respektíve dvoch sekciách, kde sa stretla kolekcia nazvaná 7 vzrúšok o zložitých vzťahoch duše, tela a látky, pričom ide o vlastne zahaľovanie, odhaľovanie, medzi riadkami povedané ide o reakciu na naše nosenie rúšok, s kolekciou, ktorá pozostáva výlučne z diel starej grafiky, ktorá je venovaná divadlu a divadelnej inscenácii, kde aj opona teda hrá to zahaľovanie, odhaľovanie veľmi dôležitú úlohu. Čo je príznačné pre väčšinu týchto kolekcií, či už na internete alebo priamo na výstave, je kombinácia nielen rôznych médií, ale aj rôznych období. A tak sa stane, že stará grafika sa stretáva s videom úplne s najsúčasnejším umením. A podobná sloboda vládla aj v metodike, na základe ktorej zostavovali kurátori tieto kolekcie. Niektoré sú vyložené reakciou na momentálnu situáciu, iné riešia taký dlhodobejší umelecko-historický problém, ako napríklad zlato v obraze alebo v sochárstve, ale aj tu sme skombinovali klasické umenie alebo ikonomalbu so súčasným umením alebo umením neoavantgardy, čiže druhou polovicou 20. storočia, alebo videoperformanciou, ktorá pochádza z roku 2017. Výstava je plánovaná ako dlhodobý projekt až do konca tohto roku, avšak tí diváci, ktorí by na ňu prišli viackrát, možno budú príjemne prekvapení, ako sa v čase mení. Tak ako na internete stále pribúdajú nové a nové zostavy týchto tzv. Sedmičiek, tak aj niektoré sekcie na výstave budeme musieť nahradiť inými.
A to už z prozaického dôvodu, že obzvlášť teda papierový materiál alebo stará fotografia je príliš citlivá na to, aby sa vystavovala dlhšie ako 3 mesiace. To je aj prípad tejto kolekcie nazvanej 7 vecí o uzdravujúcej sile prírody, ktorá začína ešte fotografiou konca 19. storočia, prechádza medzivojnovým obdobím a končí bezprostredne po druhej svetovej vojne. A ako taký ten materiál nemôžeme vystavovať dlhšie a o 3 mesiace bude nahradený inou kolekciou. Našťastie máme ich relatívny dostatok a my sa budeme snažiť, aby tá výstava si udržala svoju atraktívnosť počas celého trvania až do konca tohto roku. Pre tých návštevníkov, ktorí majú hĺbší záujem o jednotlivé kolekcie alebo konkrétne umelecké diela, stále bude existovať možnosť tieto poznatky si prehlbiť v tej internetovej verzii, naštudovaním vlastne komentárov jednotlivých kurátoriek a kurátorov na platforme Medium, ktorú sme príznačne nazvali Slovenská náhradná galéria.